Krásny deň prajem, stretávame sa teda pri pokračovaní sérii videí, čo je prekážkou, aby sa mi podarilo splniť svoj novoročný zámer, predsavzatie, cieľ. Áno. Pokračujeme ďalšími 3 znameniami. Barán, býva blíženci. Začíname baránom. Trpezlivosť, tanec. Áno. Čiže keď je to v prekážke, tak vlastne máte mať trpezlivosť na to, a ten tanec tomu je nejaká oslava, víťazstvo nad situáciou, alebo konkrétny smer, že viete, akým smerom, hej, máte proste vykročiť. Čiže to máte ako keby v tom odpore, v tej prekážke. Na tom treba popracovať. V minulosti ste sa naučili prijímať veci. Áno, čiže vedeli ste dávať, ale sami si nevedeli prijať veci. A to, aby veci fungovali, a teda v akomkoľvek smere, hej, či už v hojnosti, zdraví a láske, aby to bolo v rovnováhe, musíme rovnako vedieť dávať, ako aj prijímať. Pokiaľ to nemáme v rovnováhe, tak je to problém. Teraz v prítomnosti je tu liečiteľka, čiže môžete byť takí, že liečite sami seba, alebo teda vyhľadávate nejakú pomoc, ale môže to znamenať, že sa aj venujete nejakej meditácii, nejakej očiste a tak ďalej. Proste pracujete na sebe. Môže to znamenať, že ste aj uzavretí, hej, voči okoliu a že idete do tej hĺbky, tak ako v tarote pútnik. Osudový vplyv je dôvera. Treba dôverovať aj v sami seba, naše schopnosti, talenty a potenciál. Ale treba dôverovať aj tomu, že keď poprosíme o pomoc z hora, tak nám naozaj pomôžu. Áno? A dôverovať aj tomu procesu, že to chvíľu trvá a nebyť netrpezlivý, áno, lebo vlastne v tom je vlastne ten problém, že keď nevidíte výsledok, že hneď lusknutím prsta, tak poviete, to nefunguje. Lenže vesmír aj na to reaguje. Keď poviete, že to nefunguje, že sa to nedá, že sa to nepodarí, tak vesmír vám to splní tak ľahko a rýchlo, ako aj všetko ostatné. Áno? Čiže je to proste na vás, aby ste tú trpezlivosť a vlastne tú dôveru v ten proces mali po celý čas. A výsledok je dobrodružstvo. Treba to proste brať ako hru, ako dobrodružstvo a užívať si to. Áno? Nemá kto v tom krči, že neviem to pustiť, ale práve to dobrodružstvo je, vedieť si to predstaviť, áno? Ako fantáziu, ako príbeh, ako nejaký film, áno? Dať tam tú ľahkosť. A tá ľahkosť vlastne vám dá to prúdenie, tú situáciu do pohybu. Dobre, takže druhým znamením je bík. Čo je prekážkou? Aby som si vedel zhmotniť svoj novoročný cieľ, zámer, vedenie a vášeň. Karta vedenia je prepojená s intuíciou, ano? Čiže môžete byť vedení svojou intuíciou alebo aj bytostiami, anielmi, rôznymi sprievodcami a vy to proste ako keby na nejakej úrovni popierate. Ano? Takže, alebo tomu neveríte, nevenujete tomu dostatočnú pozornosť. A vášeň, tá vášeň, ktorú tu máte ako keby zablokovanú, že momentálne to máte oslabené v tom odpore, urýchluje veci. Akékoľvek, nie len lásky, že musím mať vášnivý vzťah a neviem čo, ale na každej úrovni, pokiaľ tam máte ten zápal, to zanietenie, v tom je tá vášeň, áno? A pokiaľ to chýba, tak sa veci nehybú, tak ako by sa mohli. V minulosti je tu karta hojnosti alebo naplnenia. A hojnosť nie je len o financiách, ale je to aj zdravie, je to aj vzťahová rovina v rovnováhe, áno?
je tam vlastne dobrý ten zákon dávania a príjmania, hej. Takže je to také vyrovnané, taká tá spokojnosť. Teraz je tu karta síly. Karta síly znamená aj to, že na to máte a máte mať odvahu prekonať všetky prekážky, ale aj určiť si hranice. Trvať si na tých svojich hraniciach, na tom, čo chcete a dokázať povedať nie. Osudový vplyv možnosti pozrieť sa na situáciu z iného uhlu pohľadu a nájsť iné riešenia. Lebo pokiaľ my stále vidíme len tú jednu jedinú možnosť, a to ľudia častokrát hovoria, veď ja už som všetko spravil, lenže my máme nekonečné množstvo týchto možností. A my využijeme 2-3 a finito. Ale keďže vesmír je nekonečný, je aj tých možností nekonečno. Nezabúdajte na to. Neurčujte presne, ako sa to má stať. Hej? Čiže treba to mať nastavené tak, že stane sa to a nebudem hovoriť, akým spôsobom doprava, doľava. A výsledok je intuícia. Čiže riadte sa svojou intuíciou. Vy ako keby viete, čo máte robiť a asi sa vám aj viackrát stalo to, že ste na ňu nedali, ale ste to tak vedeli. Cítili ste to, ako sa to hovorí, v kostiach. A keby ste sa tým niečím boli riadili, tak by to bolo dopadlo inak a lepšie. Áno, čiže častokrát si poviete, že bože, veď ja som to vedel. Tak to je presne to, čím sa máte riadiť a splní sa vám to. Posledným znamením sú blíženci. Čo je prekážkou, aby sa mi podarilo splniť teda svoj sen, cieľ, potenciál. V novom roku, áno. No. Prekážkou je sila a vášeň. Ano, čiže máte potlačenú tú svoju silu, možno sa sami oberáte o tú silu. Áno, takže nebojte sa ju naplno využiť a vášeň. Treba mať odhodlanie, zápal, vášeň. To je taký hnací motor. V minulosti je tu intuícia, no, čiže ste sa riadili. Teraz tu tiež máte vedenie, to je tiež prepojené s intuíciou, ale máte sa aj nehať viesť. Čiže nie len svojou vlastnou intuíciou, ale napríklad aj také niečo ako proste, že situácie, keď ste dokopávaní na to vyššou silou, ako anielmi a týmito duchovnými sprievodcami, oni vás napríklad nabadajú trošku iným spôsobom, ano? Že vám treba spadne tá správna kniha, hej, alebo vás preklikajú na určitú schránku, web a tak ďalej, alebo video a máte byť pre niečo teda inšpirovaní, snažia sa vám ukázať tú správnu cestu, tak to skúste proste nejakým spôsobom riešiť a buďte tomu otvorení. Osudový vplyv je tu hojnosť, čiže náplnenosť vo všetkých smeroch, čiže nie je to len o financiách, ale aj o zdraví, vzťahy a tak ďalej, hej. Všetko v rovnováhe. A výsledok? Máte si všimnúť naozaj všetky možnosti, alebo byť otvorený možnostiam a nelimitovať to. Ale veď ja som už skúsil všetko, áno. Vesmír má nekonečno možností a takto aj treba brať. Neurčujte, ako sa to má stať, len treba veriť k tomu procesu, že sa to proste stane. Dobre, to je z mojej strany všetko. Majte sa krásne.